Zavrite na chvíľu oči. Predstavte si vôňu starého benzínu, mierne zmiešanú s vlhkou plachtou a niečím ďalším. Možno záhradnými uhorkami v sieťke na zadnom sedadle. Predstavte si zvuk, nie rev, nie také tiché, takmer zamyslené harašenie 400 kubikov vzadu. Predstavte si, ako vibruje volant na polnej ceste za Brnom alebo za Žilinou a ako otec hovorí, už sme skoro. A vy už 3 hodinu sedíte pritlačený k oknu a pozeráte na stromy. Ak ste to pocítili, to znamená, že už viete, o čom toto video bude. Toto nie je príbeh len o aute. Je to príbeh o čase, ktorý sa nevráti. A o malej česko-slovenskej mašine, ktorá bola súčasťou takmer každej rodiny. Škoda 120. Zdalo by sa, čo tu možno rozprávať? Motor vzadu, 88 cm pod kapotou vpredu, menej ako 40 koňských síl, plast všade a kov tam, kde sa plast nevošiel. Ale ak si myslíte, že toto je príbeh o technike, mýlite sa. Toto je príbeh o ľuďoch. O tom, čím bolo auto v socialistickej Československu. O tom, ako naň roky čakali. O tom, čo znamenalo pre človeka, ktorému ho konečne odovzdali. A o tom, prečo dnes pri pohľade na olupujúcu sa zelenú a 120 na kraji cesty sa niektorým z nás niečo stisne vnútri. Záber. Archívne fotografie československých ulic 70. rokov. Panelové domy, bicykle, fronty pred obchodmi a medzi tým charakteristické siluety Škoda. Aby ste pochopili, čo je Škoda 120, musíte najprv pochopiť, aký bol svet okolo nej. Československo 70. rokov. To nie je krajina, ktorú poznáte z turistických brožúr. To je krajina normalizácie. Krajina po Pražskej jari, kde sa ľudia naučili žiť podľa špeciálnych pravidiel, nie zlých a nie dobrých, len iných. Pravidlách, ktoré hovorili, drž sa ticho, pracuj poctivo, raduj sa z toho, čo máš. A pritom dokáž byť šťastný. A viete čo? Mnohým sa to darilo. V tých rokoch bol život veľmi konkrétny, nie rozmazaný ako dnes, keď máš 30 možností jednej a tej istej veci a ani jednu správnu. Vtedy bola voľba jednoduchá. Jedna značka piva, jedna značka klobásy, jeden televízor Teslas a jedno auto, ktoré si mohol kúpiť bez špeciálnych konexií. Škoda. Nie tá Škoda, ktorú poznáte dnes. Moderná, lesklá, s parkovacími senzormi a klimatizáciou. Tá Škoda. Ľudová, malá, vlastná. Pred príchodom 120-ky boli iné modely. 100, 118, 116. Závod v Mladej Boleslavi pracoval nepretržite, vyrábajúc autá pre Čechov a Slovákov a zároveň ich posielal na export do západného Nemecka, Veľkej Británie, dokonca do Austrálie. Áno, československé autá jazdili po cestách Melbourne, ale doma ich cenili inak. Doma za nimi stáli v rade. Doslova. A tak v roku 1976 zišla z montážnej linky v Mladej Boleslavi ona. Škoda 120. Oficiálne to bola len modernizácia predchádzajúcej série. Nová karoséria, mierne zmenená podvozok, vylepšený motor. Podľa západných meradiel nič špeciálne. Tam v tom čase Volkswagen vydával Golf prvej generácie. Tam už premýšľali o katalytických konvertoroch a elektronickom vstrekovaní. A v Mladej Boleslavi v 76. oslavovali novú karosériu s o niečo väčším sklonom strechy. Ale tu je vec, a to je dôležité, pre československého spotrebiteľa to bola udalosť. Pretože akékoľvek zlepšenie vo svete, kde niet výberu, sa vníma ako dar. Záber. Závodné archívy Mladá Boleslav, montážna linka, robotníci v kombinézach, prvé exempláre Škoda 120 na závodnom dvore, názov 120. To nie je výkon ani objem motora, je to len označenie v závodnej línii. Hoci samozrejme vtipkári žartovali, že číslo znamená maximálnu rýchlosť 120 km za hodinu. A to je takmer pravda. Takmer. Technicky závod sľuboval 130 km za hodinu. V praxi sa väčšina majiteľov bála rýchlejšie ako 110, pretože za touto hodnotou začínalo auto žiť vlastným životom. Volant mierne ťahalo, karoséria trochu hlučela a vznikal pocit, že nejazdíte,
ale letíte v kartónovej krabici, ale o tom trochu neskôr. Teraz vám chcem povedať niečo, o čom sa v recenziách aut málo kedy hovorí. O tom, ako sa vôbec človek stal majiteľom Škody 120. Pretože kúpiť auto v roku 1977 v Československu to nebolo zastavenie v autosalóne. To bol príbeh hodný samostatného románu. Predstavte si, pracujete v závode v Brne, alebo ste učiteľ v Olomouci, alebo inžinier v Bratislave. Chcete auto. Čo urobíte? Idete do špeciálneho obchodu Mototechna. To bola štátna organizácia, ktorá predávala automobily. Tam vyplníte žiadosť. Zaplatíte zálohu. Malú, symbolickú, povedzme 500 korún. A dostanete číslo v poradí. Nie miesto v rade pri pokladni, ale číslo v zozname, ktoré znamená niekedy v budúcnosti auto bude vaše. Slovo niekedy je tu kľúčové, pretože čakať bolo treba. Dlho. Priemerná doba čakania v 70. rokoch bola 3 až 6 rokov. 3 až 6 rokov. Podáte žiadosť v 76. a dostanete auto povedzme v 80. Za ten čas sa môže narodiť dieťa, vyrásť, ísť do školy. Za ten čas stihnete zmeniť prácu, presťahovať sa, niekedy oženiť sa alebo rozísť. Ale číslo v poradí zostáva s vami. Číslo, to je sveté. Záber, front pred Mototechnou, archívne fotografie, ľudia s dokumentmi, formuláre žiadosti, sovietská byrokratická každodennosť. Čo sa dialo počas tých rokov čakania? Ľudia šetrili peniaze, odkladali z každej výplaty, schovávali pod matrác, na vkladnú knižku, do obálky za ikonou u babičky. Auto stálo približne 50 až 60 tisíc korún. Pri priemernej mzde 2 až 3 tisíc mesačne. Teda doslova rok až 2 nepretržitého príjmu, ak by ste neutratili vôbec nič. Rodiny roky odmietali dovolenky, nový nábytok, ďalší pár topánok, len aby ušetrili na auto. A tu zavolá telefón. Alebo príde pohľadnica. V tých rokoch oznamovali pohľadnicou. Vaše vozidlo je pripravené na prevzatie. Čo sa s človekom dialo v tom momente? Vladimír Kalous z Plzne, ktorému je dnes 72 rokov, o tom hovorí tak, ako by to bolo včera. Zavolali mi priamo do práce, do dielne. Vedúci ma zavolal k telefónu a hovorí: Vlaďa, máš z Mototechny. Vzal som slúchadlo a triasli sa mi ruky. Doslova sa triasli. Manželka sa potom smial. Hovorí: prišiel si domov biely, myslela som, že ťa vyhodili z práce. A ja som jednoducho nevedel hovoriť, takto ma to zasiahlo. 6 rokov som čakal. 6 rokov som každý deň myslel na to auto. Rozmýšľal, kam pôjdeme, čo uvidíme. A zrazu tu je, reálne. Na druhý deň sme šli s manželkou preberať. Bola zelená. Auto. Nie manželka. Manželka bola v modrom. Jazdili sme domov cez celé mesto a ja som nedokázal prestať sa usmievať. Susedia vyšli na dvor privítať. Bolo to ako sviatok. Ako by sme sa vrátili z cesty. Tu je tento pocit. Dnes môžete kúpiť auto online, ráno vybaviť, večer dostať. Samozrejme, tiež sa radujete. Ale 6 rokov čakania robí s človekom niečo špeciálne. Premieňajú predmet na sen. A sen na časť seba. Mimochodom, o peniazoch ešte jedna nuansa, ktorú si dnes ťažko predstaviť. Keď ste konečne dostali auto, platili ste celú sumu v hotovosti. Nie na splátky, v hotovosti, naraz. Pretože spotrebiteľský úver na auto fakticky neexistoval. Dalo sa vziať závodný pôžičku, ak podnik dal. Ale to bola výnimka. Väčšina prišla s kufríkom alebo taškou nabitou bankovkami. S veskami. A predavač v Mototechne s absolútne nepriestupným výrazom ich počítal na pulte. Bol to asi jediný moment v sovietskom obchode, keď sa kupujúci cítil ako bohatý človek. Záber. Interiér komisného autoobchodu 70. rokov, pult, kľúče, papiere, atmosféra sovietskeho maloobchodu. Teraz si pohovorme o samotnom aute, o tom, čo predstavovalo. Pretože Škoda 120 je konštrukcia, ktorú by dnešný inžinier nazval neštandardnou. A inžinier 70. rokov by ju nazval kompromisnou. No a majiteľ tých rokov by povedal jednoducho moja. Teda hlavná zvláštnosť, motor vzadu.
Nie uprostred ako u Ferrari a nie vpredu ako u väčšiny rozumného ľudstva, ale práve vzadu, pod batožinovým priestorom. Presnejšie, batožinový priestor je vpredu a motor vzadu. Toto sa nazýva usporiadanie zadomotorové so zadným pohonom. A takáto schéma bola v 70. rokoch už, jemne povedané, nemódna. Volkswagen Beetle ju používal od 30. rokov a vtedy už od nej postupne upúšťal. Porsche ju používa dodnes, ale tam sú iné rýchlosti a iné peniaze. A Škoda sa držala zadomotorového usporiadania preto, lebo tak bola výroba lacnejšia a pretože tradícia. Čo to dávalo v praxi? Poprvé, nezvyčajné rozloženie hmotnosti. Zadná náprava ťažká, predná ľahká. To znamená, že na mokrej ceste alebo v zákrute sa auto správalo tvorivo. Zadok sa snažil ísť do šmiku rýchlejšie, ako ste stihli povedať ach nie. Skúsení vodiči poznali tento charakter a vedeli s ním pracovať. Začiatočníci sa učili v praxi, niekedy v priekope, ale spravidla pri malých rýchlostiach a bez vážnych následkov. Po druhé, neštandardné umiestnenie motora znamenalo nezvyčajný batožinový priestor. Vpredu, áno, tam bol pomerne priestranný objem pre rezervné koleso, dokumenty a všetko ostatné. Vzadu, nad motorom, tiež bol malý priestor. Nakoniec bola Škoda 120 usporiadaná ako matrioška. Malá vonku, s prekvapivými vreckami vnútri. Majitelia sa naučili do nej nabaľovať čokoľvek. Od detských bicyklov až po konzervované paradajky v 3-litrových pohároch. Záber. Otvorený predný kufor Škody 120. Naplnený záhradnými zásobami. Zadný motor s otvorenou kapotou. Motor. Osobitný príbeh. 1174 kubických centimetrov zdvihového objemu. To je, ak premiérku, asi 1,5 litra perlivej vody, len z kovu a s piestmi. Výkon od 36 do 52 koňských síl podľa modifikácie. Moderný mestský skúter vydá viac. Najslabšia verzia Volkswagenu Polo 2024 110 koňských síl. Teda vaše dnešné auto je silnejšie ako Škoda 120 zhruba 3-krát. A napriek tomu ľudia na nej jazdili. Jazdili po horských cestách Tatier. Jazdili na Jadran cez celú Juhosláviu. Jazdili na chatu s plným kufrom, 3 deťmi a psom. Tajomstvo je jednoduché. Auto bolo ľahké. Pohotovostná hmotnosť okolo 750 kg. To je zhruba ako 3 veľké motocykle. Moderná Škoda Octavia váži takmer 2-krát toľko. Malý motor ťahal malé auto a to fungovalo. Pomaly, hlučne, ale fungovalo. Prevodovka, 4-stupňová mechanika. Žiadny automat, ani náznaku neho. Pedál spojky bol povinným priateľom každého vodiča, najmä v mestských zápchat. Hoci zápchy v československých mestách 70. 80. rokov boli neporovnateľne menšie ako dnes. Aut bolo jednoducho málo. Preto mechanika nebola vnímaná ako nepohodlie, ale ako norma života. Tak jazdili všetci a hotovo. Spotreba paliva zhruba 7 až 8 litrov na 100 km v zmiešanom cykle, podľa dnešných meradiel dosť na tak malý motor. Ale benzín vtedy stál haliere. Presnejšie koruny, ale aj tak haliere. Nikto osobitne nepočítal. Zastavil na čerpacej stanici, natankoval plnú nádrž a ešte zostalo drobné. Záber. Čerpacia stanica 70. rokov, charakteristické sovietske stojany, rad aut. Interiér Škody 120, to je osobitný poetický žáner. Plast všade. Pritom plast zvláštny, sovietsky, ktorý sa časom stal krehkým a praskal pri akomkoľvek neopatrnom pohybe. Prístrojová doska, jednoduchá ako násobilka, tachometer, ukazovateľ paliva, niekoľko kontroliek, všetko. Žiadne displeje, žiadne snímače teploty oleja, žiadny ukazovateľ nabitia batérie. Buď je všetko v poriadku, alebo niečo svieti alebo klope a sami viete, že niečo nie je v poriadku. Sedadlá, látkové, dostatočne pohodlné podľa dobových meradiel. Hoci, ak sme úprimní, po 3 hodinách na diaľnici začínali chrbát pripomínať o sebe. Operadlá sa nedali nastaviť tak široko ako teraz. Ale bolo tam niečo iné. Osobitná vôňa sovietského auta. Kombinácia látky,
gumy, plastu a trochu oleja. Túto vôňu neviem vysvetliť, dá sa len spomínať. A ak si ju pamätáte, pochopíte, o čom hovorím. Mimochodom, o vôniach bola tam ešte jedna. Keď sa motor prehrieval, a prehrieval sa pravidelne pri dlhých výstupoch do kopca, do kabíny začínala prenikať osobitná vôňa horúceho oleja. Nie nebezpečná, len charakteristická. Vodiči ju poznali a chápali. To znamená, že čoskoro bude zastávka, treba nechať motor vychladnúť. Toto nebola porucha, to bol dialóg. Auto sa s vami rozprávalo vôňami a zvukmi a skúsený majiteľ mu rozumel. Teraz o hlavnom, o živote s týmto autom. Pretože auto v československej rodine 70. až 80. rokov to nie je len dopravný prostriedok, to bol centrum rodinného života na kolesách. Práve so Škodou 120 sú späté najjasnejšie spomienky celej generácie. Chata. Toto slovo v kontexte sovietskeho Československa vyžaduje osobitné vysvetlenie pre tých, ktorí sa narodili neskôr. Chata. To nie je vidiecký dom s bazénom. To je malý pozemok so záhradným domčekom, kde rodina pestovala zeleninu, ovocie a bobule a kam sa jazdilo na víkendy od mája do októbra. Chatu mal takmer každý. A cesta na chatu to bola celá rituálna procesia. Piatok, večer. Otec príde z práce, rýchlo sa navečeria. Mama už zabalila veci. Ruksaky, tašky, vrecká s jedlom. Do Škody 120 treba toto všetko umiestniť. Proces pripomínal hru Tetris, len trojrozmernú. Najprv do predného kufra, ťažké veci. Potom na zadné sedadlo, deti a ľahké tašky. Potom k nohám, ešte niečo. Potom otec pozrel na to všetko a povedal, no, ešte jedna taška sa vojde. A vošla. Vždy. Záber. Rodina nakladá Škodu 120 v piatkový večer, archívne fotografie alebo rekonštrukcia, deti na zadnom sedadle, preplnené auto. Cesta. To bol osobitný zážitok. Škoda 120 nebola tichým autom. Pri rýchlosti 80 km za hodinu motor pracoval dosť hlučne na to, aby sa rozprávať muselo trochu zdvihnutým hlasom. Pri 100 kilometroch takmer kričať. Preto sa v aute spievalo, vážne spievalo. Nech je vždy slnko, ľudové piesne, niečo z rádia. Rádio mimochodom tiež bolo malé, jednovlnové, prijímajúce cez razy podľa terénu, ale keď chytilo, to bolo šťastie. Deti na zadnom sedadle, to je osobitná kapitola. Bezpečnostné pásy sa nezapínali. Nie preto, že ich nebolo, boli v neskorších verziách, ale preto, že to tak nebolo zvykom. Deti sedeli voľne, niekedy stáli k nohám, niekedy pololežali. Dnes to znie strašidelne z hľadiska bezpečnosti. Vtedy sa to nazývalo normálna jazda. A väčšina detí toho času dospela bez vážnych úrazov, možno preto, že rýchlosti boli menšie, aut na cestách málo a vodiči jazdili opatrne, vediac, že vezú to najcennejšie. A viete, čo bolo ešte dôležité pri týchto cestách? Zastávky. Škoda 120 vyžadovala zastávky, to bol takmer kódex. Každú hodinu a pol až 2 hodiny bolo treba nechať motor vydýchnuť, najmä v horách. A to sa menialo na malý piknik pri ceste. Mama vytiahla sendviče, zabalené v papieri. Deti behali po tráve. Otec otvoril zadnú kapotu, pozrel na motor s výrazom odborníka, hoci najčastejšie len pozeral, nič nerobiac. Tieto zastávky si pamätajú všetci, niekedy dokonca lepšie ako samotnú chatu. Martina Nováková z Brna spomína, malo mi asi 8 rokov a pre mňa tieto cesty na chatu boli najlepšie v živote. Nie samotná chata, ale práve cesta. Otec vždy bral termosku s kávou, mama sendviče s vajíčkom. Zastavovali sme pri nejakom potoku medzi Brnom a Tišnovom a ja som tam lovila žaby. Auto stálo na okraji cesty s otvorenou kapotou. Otec hovoril, že dýcha. Zdalo sa mi, že má dušu, že je živé. A viete, ja v to stále trochu verím. Pamätám tú vôňu, horúci kov, tráva, káva z termosky, takú nikde inde niet. Záber. Kraj cesty, rodina na piknik, Škoda 120 s otvorenou kapotou na pozadí letného lesa. Oprava. Tu je téma, bez ktorej by bol príbeh Škody 120 neúplný. Pretože opravovala sa nepretržite.
Nie preto, že auto bolo zlé. Bolo celkom normálne pre svoju triedu a svoju dobu. Ale preto, že kultúra vlastníctva auta vtedy predpokladala, opravuješ si svoje auto sám. To bola norma, to bola mužská záležitosť, to bol predmet hrdosti. Na každom dvore, v Prahe, v Brne, v Bratislave, v Ostrave bolo niekoľko mužov, ktorí každý víkend niečo robili so svojou Škodou. Menili olej, nastavovali karburátor, regulovali zapaľovanie, záplatovali hrdzu. To bola celá subkultúra. Garáže, osobitné miesto sovietskeho života. Tam sa opravovali autá, skladovali zásoby, rozprávalo sa o živote. Garáž bolo osobným priestorom vo svete, kde osobného priestoru bolo málo. Náhradné diely, osobitný príbeh. Oficiálne sa dali kúpiť v štátnych obchodoch. Neoficiálne nájsť nie vždy ľahko. Preto existovala celá ekonomika náhradných dielov. Vymieniali sa, požičiavali, zháňali cez známych. Zohnať, kľúčové slovo epochy. Zohnať karburátor, zohnať ramennopáky podvozku, zohnať brzdové platničky. To si vyžadovalo konexie, trpezlivosť a niekedy fľašu dobrej slivovice na znak vďaky. A tu sa dostávame k veľmi dôležitému bodu. V spoločnosti, kde všetko bolo nedostatkové, schopnosť opraviť auto bola skutočnou menou. Človek, ktorý vedel nastaviť zapaľovanie Škody 120, bol cenným človekom. Obracali sa naňho susedia, kolegovia, príbuzní. To dávalo status. Neoficiálny, nenápadný, ale reálny. Choď za Jaroslavom, on to vyrieši. Takáto veta znamenala rešpekt celej štvrte. Záber. Muž v montážnej jame garáže, sovietská garážová každodennosť, nástroje, náhradné diely. Jaroslav Špička zo Zlína rozprával o svojich vzťahoch so Škodou 120 s nezakrytým pôžitkom. Kúpil som svoju v 80. Béžová, už nie nová, predchádzajúci majiteľ o ňu veľmi nepečoval. Prvý rok som ju, povedal by som, rozobral a zložil znova. Každý víkend do garáže. Sused sa smial, hovorí: Jarda, čoskoro ju dáš do šrotu. A ja hovorím: nedám, ona ma ešte prežije. Viete, takmer prežila. Predal som ju v 96., keď som kúpil ojazdený Opel. A do posledného dňa jazdila normálne. Hlavné tajomstvo: starať sa, počúvať. Ona vždy povedala, keď niečo nie je v poriadku, len treba vedieť počúvať. Počúvať. To je metafora, ktorá funguje doslova. Motor Škody 120, umiestnený vzadu, produkoval celý orchester zvukov, ktoré skúsený majiteľ vedel čítať. Ľahké klopanie, možno vôle ventilov, piskot, najskôr karburátor, praskanie pri motorovom brzdení, zapaľovanie. Auto sa rozprávalo a vodič odpovedal. To bol osobitný jazyk. Teraz si pohovorme o modifikáciách, pretože pod názvom Škoda 120 sa skrývalo niekoľko verzií, a to je tiež zaujímavé. Základný model 120L, to je štandardná výbava. Potom prišla LS, trochu bohatšia výbavou, s dodatočnými chromovanými prvkami. Bola GLS, so zlepšenými sedadlami a mierne zvýšeným výkonom. A bolo snáď najžiadanejšie S, kupé s nakláňacou zadnou strechou. Nazývali ho Škoda kupé a bol predmetom závisti. Kupé vyzeralo úplne inak. Sportovnejšie, s naklonenou zadnou stĺpkou a širokými zadnými sklami. Po československých uliciach išlo ako malé talianske športové auto. No, podľa miestnych meradiel. Mladí muži snívali práve o ňom. Dostať kupé bol špeciálny šik. Ostatne, čakať naň bolo ešte dlhšie a stálo drahšie. Záber, porovnanie sedanu a kupé Škody 120, fotografie oboch verzií, rôzne farby. Farby, to je osobitná poézia. Škoda 120 sa vyrábala v niekoľkých variantoch a každá farba mala svoje ľudové pomenovanie. Bola žltá, bola červená, bola béžová, najrozšírenejšia. Bola tmavomodrá, ktorú mali radi vážni páni. Bola zelená. A tu bola farba, ktorá vyvolávala spory. Jedni hovorili nepraktická, vyblieda. Druhí hovorili najkrajšia. Zelená Škoda 120 na letnej ceste v Čechách, to bolo takmer ako obraz. Teraz si pohovorme o cestovaní, pretože Škoda 120 bola cestovateľkou.
Nie športovcom, nie komfortnou výletnou loďou, práve cestovateľkou v ľudovom zmysle tohto slova. Vozila ľudí tam, kde predtým neboli. A to menilo životy. V 70. až 80. rokoch Česi a Slováci aktívne jazdili k moru, do Juhoslávie. Jadranské pobrežie, Chorvátsko, Dalmácia. To bol hlavný turistický sen. Tam bolo možné ísť vlastným autom a mnohí išli práve takto. Predstavte si, naložená do posledného miesta Škoda 120, rodina zo 4 osôb, cesta cez Rakúsko alebo cez Maďarsko do Juhoslávie asi 1500 kilometrov v jednom smere. 3 dni jazdy so zastávkami v kempingoch alebo u príbuzných. To bolo dobrodružstvo v doslovnom zmysle. Auto sa prehrialo na horských priechodoch. Niekedy sa pokazilo na voľnom poli a potom bolo treba čakať na pomoc alebo opravovať sám. Hraničné prechody s kontrolami dokladov, prehliadkou batožiny, vážnymi pohraničníkmi, to tiež bolo súčasťou cesty. A predsa ľudia šli, pretože na druhej strane čakalo more. Pretože cesta, to je tiež život. Záber, horská cesta, priesmyk, Škoda 120 na pozadí Alp alebo charakteristická cesta cez Tatry. Mimochodom, tu je nečakaný fakt, ktorý málo kto vie. Škoda 120 vo svojom čase bola pomerne úspešná na medzinárodných rally. Nie na Dakare, samozrejme, ale v európskych amatérskych rally 70. až 80. rokov malé československé auto predvádzalo slušné výsledky. Dôvod? To isté zadné usporiadanie, ktoré kritizovali na bežných cestách. V rally dávalo určité výhody v zákrutách pri správnom riadení. Československí závodníci používali osobitný technik. Trochu preaplikovať v zákrute, nechať zadok mierne pustiť a potom elegantne výjsť na rovinu. Nazývalo sa to československý štýl a skúsení piloti to robili elegantne. To bol jeden z tých vzácnych prípadov, keď sa miestny priemysel mohol pochváliť svojim výrobkom na medzinárodnom javisku. A to nebolo nepovšimnuté. Tlač písala o rally a bežní ľudia boli hrdí na to, že ich bežné rodinné auto vie víťaziť. Teraz si pohovorme o niečom, čo zostáva často mimo záberu, o vzťahu medzi autom a ženami. Pretože v ľudovej predstavivosti je Škoda 120 otcovo auto, mužská záležitosť. Ale to nie je celkom pravda. Poprvé, mnohé ženy v Československu šoférovali autá. To nebolo zriedkavosťou. Po druhé, práve ženy najčastejšie používali auto v každodennom živote, ísť na nákupy, odviesť deti k lekárovi, dostať sa do práce v prímestí. Muži jazdili do práce električkou alebo autobusom. Auto bolo pre špeciálne príležitosti. A mama mohla vziať ho v stredu ráno, aby išla na trh 5 kilometrov. A tu bola zaujímavá zvláštnosť sovietskeho spoločnosti. Auto nerobilo rozdiely. Za volantom Škody 120. Riaditeľ závodu alebo upratovačka, lekár alebo predavačka. Auto mali všetci zhruba rovnaké. Toto vytváralo zvláštnu rovnosť, ktorú si dnes ťažko predstaviť, keď v zápche, vzácnej, ale predsa, stoja 2 rovnaké béžové autá a jedno patrí vedúcemu oddelenia a druhé jeho sekretárke. Záber. Žena za volantom Škody 120, mestská ulica, archívna fotografia. Samozrejme, bolo aj iné, nomenklatúrne autá, Tatra pre vysokých funkcionárov, služobné Volgy. Hierarchia existovala, ale na úrovni bežného mestského občana bol rozdiel malý. To robilo zo Škody 120 špeciálny symbol, auto ľudu v doslovnom zmysle, nie v retorickom. Teraz o poruchách. Už sme hovorili o oprave, ale poruchy si zaslúžia osobitný príbeh. Pretože porucha Škody 120 na ceste, to bol osobitný žáner. Nie tragédia, nie katastrofa, skôr dobrodružstvo, na ktoré sa potom spomínalo s úsmevom. Najčastejší problém – karburátor. Toto zariadenie, ktoré mieša palivo so vzduchom, bolo vrtkavé. V horúčave sa prehrieval a začínal zasychať. Auto zhasínalo na semafórii. V mraze zasekávalo. Ale skúsený vodič vedel, treba trochu počkať, niekedy jemne poklepať dlaňou po telese a ona znova naštartuje. To nebola mágia,
To bola fyzika, ale vyzeralo to práve ako mágia. Druhý častý problém, sústava chladenia. Motor Škody 120 bol vzduchom chladený, bez chladiča s vodou, ako u väčšiny aut. Chladil sa prúdom vzduchu cez špeciálne kanály. To znamená, že v zápche alebo na pomalsom výstupe sa chladenie znižovalo. Auto sa začínalo prehrievať. Signál, vôňa horúceho oleja, niekedy dym spod zadnej kapoty. Správna akcia. Zastaviť, otvoriť kapotu, počkať. Nesprávna, pokračovať v jazde. Následky druhého variantu mohli byť nepríjemné. Bol aj veselší typ problémov. Elektrina. Sovietská automobilová elektrina žila vlastným životom, nezávisle od želania vodiča. Žiarovky prehorievali náhle. Generátor mohol začať blázniť. Štartér niekedy odmietal točiť na prvý krát a potom sa začínala ranná gymnastika. Niekoľko pokusov, pauza, znova pokus. Susedia na dvore dobre poznali tento rytmus a podľa zvuku vedeli určiť, to Miloš znova štartuje svoju Škodu. Záber. Muž sa pokúša naštartovať auto skoro ráno na dvore. Para z úst, zima, panelový dom na pozadí. Hrdza. Toto slovo v kontexte Škody 120 sa vyslovuje takmer ako zaklínadlo. Karosériový kov tých rokov hrdzel ochotne a rýchlo. Obzvlášť zraniteľné miesta, prahy, oblúky kolies, spodné časti dverí. Po 5 až 7 rokoch mala väčšina aut tam čo liečiť. Majitelia bojovali s hrdou všetkými dostupnými prostriedkami, epoxidová živica, špeciálne mastiky, niekedy nákladné prahy z obchodu, ale hrdza bola húževnatým nepriateľom. Zaujímavý fakt. Práve so Škodou 120 je spätý celý ľudový priemysel antikoróznej úpravy. V každom meste boli majstri, ktorí robili antikór, nanášanie špeciálnych zmesí na spodnú časť karosérie. To bol biznis, to boli fronty, to bol takmer rituál každej jary. Auto zahájili do jamy, majster lezel z dola s pištolou rozprašovačom a za hodinu vyjažalo chránené, voňajúce dechtom Škoda, pripravená na novú sezónu. Ale tu je zvláštna vec, všetky tieto poruchy, opravy, hrdza, prehrievania nerodili nenávisť k autu. Naopak, čím viac síl si vložil do veci, tým viac ti je drahá. Toto sa nazýva efekt IKEA. Moderní psychológovia vymysleli tomuto názov, ale ľudia to vždy vedeli. Škoda 120, ktorú si opravil sám, ktorú si každý rok maloval a ošetroval, o ktorú si sa staral, stávala sa súčasťou teba, takmer členom rodiny. Záber, muž leští auto na dvore, letný deň, v pozadí sa hrajú deti. Práve preto bol predaj svojej prvej Škody 120 pre mnohých skutočnou emocionálnou udalosťou. Nielen finančnou transakciou, rozlúčkou. Ľudia roky odkladali predaj, aj keď už kúpili nové auto. Postojí ešte, možno sa hodí, ruka sa nezíde. A potom predsa predali a dlho pozerali za cudzincom, ktorý odchádzal na nej. Teraz si pohovorme o tom, čo sa s týmto autom dialo potom. Po epoche, po nežnej revolúcii roku 1989. Pretože práve vtedy vstúpil príbeh Škody 120 do svojej poslednej kapitoly. A to je tiež dôležitá súčasť nášho príbehu. Po roku 1989 do Československa zaplavil prúd ojazdených západných aut. Volkswagen, Opel, Ford, BMW z Nemecka, Rakúska, Holandska. Všetky boli lacnejšie vo vzťahu k ich kvalite ako nová Škoda. A ľudia začali kupovať západné autá. To bolo pochopiteľné. Konečne sa objavil výber, ktorý nikdy nebol. Čo sa dialo so Škodou 120? Prudko klesli v cene. Autá, za ktoré ešte pred 5 rokmi platili polročnú výplatu, zrazu stáli groše. Bolo zvláštne a trochu smutné sledovať, ako sa predmet dlhoročného sna mení na šrot na kolesách. Mládež sa smial na šmákoch, tak pohrdavo začali nazývať staré Škody. Staršia generácia mlčala a spomínala, ako čakali na toto auto 6 rokov. Záber. Ojazdené západné autá na uliciach Prahy začiatku 90. rokov a vedľa Škoda 120, vyzerajúca už archaicky. Ale stalo sa ešte niečo zaujímavé. Samotná značka Škoda nezomrela. Bola kúpená koncernom Volkswagen
v roku 1991 a začala svoju cestu k premene na moderný, rešpektovaný európsky brand. Dnes je Škoda Octavia alebo Superb serióznym autom, ktoré súperí s nemeckými autami. To je dobre. Ale medzi tou Škodou 120 a dnešnou Octaviou priepasť. Nie v kvalite, nie v duchu. V tom, čím boli pre ľudí. Dnešná Škoda, výborné auto. Spoľahlivé, úsporné, priestranné, ale nikto naň nečaká 6 rokov. Nikto naň nešetrí, odopierajúci dovolenku 3 roky za sebou. Nikto ho neopravuje sám v garáži so susedom a fľašou slivovice. A keď ho predávajú, nikto sa neobzerá za odchádzajúcim autom s tým osobitným pocitom. To nie je výčitka súčasnosti. Je to jednoducho iná doba, iné hodnoty, iný vzťah medzi človekom a vecou. Dostali sme slobodu výberu, a to je dobré, ale spolu s výberom sme stratili niečo iné. Osobitné puto k jedinej veci, ktorú máte. Dnes je Škoda 120 vzácnosťou. Väčšina z nich je dávno na skládkach. Časť zhrdzavela. Časť je rozobraná na diely, ale niektoré sú obnovené. Sú kluby zberateľov, sú výstavy, sú nadšenci, ktorí roky hľadajú potrebné diely a vlastnými rukami vrátia autá k životu. To sú špeciálni ľudia. Záber. Klubová výstava retro aut, Škoda 120 rôznych farieb a ročníkov, majitelia vedľa. Čo ich poháňa? Nie praktickosť, samozrejme. Obnovená Škoda 120 dnes stojí viac ako dobre ojazdené moderné auto. Jazdíte na nej každý deň. Potešenie pre milovníkov. Pomaly, hlučne, bez klimatizácie. Nie, poháňa ich niečo iné. Túžba uchovať pamäť. Túžba držať v rukách niečo skutočné, vyrobené inak, v inej dobe, pre iný život. Táto túžba je pochopiteľná. A táto túžba je úprimná. Pretože Škoda 120 to nie je len auto. To je dokument epochy. To je hmotné svedectvo toho, ako žili ľudia, ako snívali, ako sa radovali z malých vecí a ako vedeli byť šťastní bez nadbytku. Je jeden moment, ktorý vám chcem povedať na záver. Pred niekoľkými rokmi bol v Prahe aukcia vzácnych aut. Tam bola Škoda 120, úplne obnovená, béžová, ako keby práve z mlada boleslavského závodu roku 1978. Kúpil ju mladý muž asi 35 rokov. Novinár sa ho opýtal, prečo to? Určite máte normálne auto. Odpovedal, to je auto môjho detka. No, nie toto konkrétne, ale také. Rozprával mi o ňom, ako naň čakal 6 rokov, ako ma viezol na ňom, keď som mal 3 roky k moru. Ja si to nepamätám. Bol som príliš malý, ale pamätám si jeho rozprávky. A teraz, keď si sadnem do tohto auta, som tam, chápete? Tam, v tej dobe, ktorú som nepoznal, ale ktorá bola. Tu je, snáď, najpresnejšia definícia toho, čím bola a čím zostáva Škoda 120. Stroj času. Len nie fantastický, ale skutočný. Ten, čo vás vozil na chatu v piatkový večer. Ten, čo voňal benzínom a horúcim kovom. Ten, čo zhasínal na semafórii a znova štartoval po 3 pokusoch. Ten, pre ktorý otec 6 rokov odkladal peniaze a ktorý vás vítal na dvore ako živá bytosť. Záber. Prázdna cesta pri západe slnka. Škoda 120 odchádza ďaleko. Silueta v oranžovom svetle. Ak ste vyrastali pri takom aute, viete, o čom hovorím. Ak nie, teraz viete trochu viac o tom, aký bol svet pred vami. Svet, kde auto bolo snom, kde čakanie robilo radosť ostrejšou, kde človek vedel ceniť to, čo má. Škoda 120. Malá, tichá, trochu hrdavá, veľmi vlastná. Ďakujeme, že ste boli s nami.